Po víkendových zaváhaniach plných prekvapení, veď môžem spomenúť prehru Bayernu proti Leverkusenu, prvú ligovú prehru PSG proti Lyonu, remízu Juventusu proti trápiacej sa Parme, zaváhanie Liverpoolu s West Hamom, alebo sme tu mali aj remízu Barcelony, tu máme opäť víkend, boje o ďalšie dôležité body, množstvo krásnych a emotívnych momentov. Čo uvidíte v dnešnom videu? V úvode videa si rozoberieme tie najzaujímavejšie zápasy, ktoré budú najväčším lákadlom hracieho kola. Tentokrát to doplníme aj kombinovanými zostavami a rôznymi zaujímavosťami. Pozrieme sa aj na hráčov, ktorých sa oplatí sledovať, ukážeme si všetky zápasy v top 5 ligách, no a nezabudneme ani na stávkovanie a vašu možnosť získať bonus 2000 českých korún od Maxitipu. Stačí sa zaregistrovať cez popisok, ktorý máte pod videom. Moje meno je Vilko a vítam vás na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Za najlepšiu trojicu zápasov som vybral tieto. Madridské derby medzi Atletikom a Realom Madrid, ktoré sa odohrá v sobotu o 4:15. Prakticky hneď po ňom tu o 18:30 máme duel medzi domácim Bayernom a Schalke 04. V nedeľu tu máme duel medzi Manchesterom City a Chelsea, takže krásny víkend pred nami. Ešte kým začnem, tak si tipni výsledky týchto zápasov do komentu. Takže pekne po poriadku. Začneme týmto derby duelom medzi Atletikom Madrid a Realom Madrid, ktoré sa poprvýkrát uskutočnilo už v sezóne 1927-28 v rámci Copa del Rey. Celková bilancia z tohto derby je v prospech Realu Madrid, ktorý z 221 zápasov vyhral 109 krát, 56 zápasov skončilo remízou a rovnaký počet zápasov vyhralo Atlético, takže Atleti majú Realu čo oplácať. Ešte by som vám rád ukázal pár hráčov, ktorí hrali jednak za Atlético a jednak za Real. Tak z minulosti to bol napríklad Hugo Sanchez, obávaný strelec známy hlavne spôsobenia v Reale Madrid, v ktorom vo vyše 250 zápasoch strelil 189 gólov. No ešte pred pôsobením v Reale hrával práve za Los Colchoneros. Za Atletico hral aj bývalý hráč alebo manažer Realu Ben Schuster. Akadémiou Atletika si prešiel aj legendárny Raúl González, za Atletico však nikdy neodohral ani zápas. Podobným prípadom je aj nová posila Atletika, Alvaro Morata. Ten si tiež prešiel akadémiou Los Colchoneros, odišiel do Realu, hral za Juventus, zasa vrátil do Realu, no svoj debut zažil za Atletico až v tomto roku. Aktuálne hrajúcich hráčov je tu ešte Thibaut Courtois, ktorý v Atletiku pôsobil 3 sezóny, aktuálne je jednotkou v Reale. Alebo Juanfran, ktorý za Real odohral síce len 11 zápasov, no v Atletiku je už legendou. No a aby toho nebolo málo, tak aj aktuálny manažer bieleho baletu Santiago Solari hrával aj za Atletico, aj za Real, čiže zaujímavý zápas aj pre neho. Poďme už ale do zápasu. Od Atletika očakávam ich klasický futbal, založený predovšetkým na spoľahlivej defenzíve, všetko ostatné bude šokom. Aj keď Atletico je v tejto sezóne, čo sa faulov na zápas týka, až na 16. mieste, ich hráči podstupujú v priemere až 21 súbojov na zápas, čo je suverénne najviac pomedzi všetkých tímov La Ligy. Ale čo sa týka počtu kariet, je Atletico 6. najmenej disciplinovaným celkom v Španielsku. Čiže očakávam poriadnu bitku, plnú osobných duelov, no a v súbojoch 1 vs 1 to môžu mať borci Realu poriadne ťažké a pár modrinci z tohto zápasu určite odvezú. Veríme, že to ostane len pri takýchto šrámoch. Podľa zatiaľ dostupných správ je otázny štart Saula Nigueza, no a out by mala byť aj štvorica Godín, Koke, Savič a Diego Costa. Ako to už býva zvykom, viac nám povie tlačová konferencia a samotný zápas. Aj napriek tomu môžeme očakávať Atletico Madrid v klasickom 4-4-2 s Griezmannom ako druhým útočníkom pod Moratom. Vzhľadom na možné zranenia očakávam v strede určite Rodriga a ako druhého borca Parteja. Na ľavej zálohe so Saulom, no a pravú stranu si vezme Korea. Ponúka sa aj variant so Saulom v strede, miesto Parteja, ale Marom na ľavo. No v tomto väčšom zápase skôr verím prvej verzii. V posledných 6 zápasov má lepšiu bilanciu domáci celok, ktorý vyhral 2 zápasy, 3 zápasy skončili remízou a raz sa tešil z víťazstva Real Madrid. Rozhodujúci môže byť prvý gól. Ako Atleti, čakám ešte defenzívnejšie poňatie hry a kľudne bránenie tohto náskoku, kdežto v prípade, ak dá gól Real, Atletico bude musieť útočiť viac, keďže ak chcú bojovať o titul a napraviť zaváhanie s Betisom, musia vyhrať. Ako nestranný fanúšik beriem druhý variant. Druhý zápas je z Nemecka, v ktorom Bayern vyzve Schalke 04. Bavori neprežívajú optimálne obdobie, respektíve neprežívajú obdobie, na ktoré by sme u nich boli zvyknutí. No aj futbal má určité cykly a Bayern, či niekto chce alebo nechce, bude opäť hore. Do sezóny, maximálne do dvoch. Musia vyriešiť nahradenie Robéna s Ribérym, Gnabry s Komanom to zatiaľ nedokázali a s ich zdravím, kto vie, či to vôbec dokážu. Taktiež potrebujú nájsť konečne post pre Kimicha a podľa toho zvoliť aj posily. Buď hľadať pravého beka alebo defenzívneho záložníka. K tomuto zápasu som si našiel pár zaujímavostí. Bayern Mníchov neprehral ani jeden z posledných 6 zápasov proti Schalke. Bayern strelil v posledných 6 zápasoch Schalke 13 gólov, inkasoval len dvakrát. Bavori doma v Bundeslige neprehrali 36 z 30
28 zápasov. No a v 9 z posledných 10 domácich zápasov Bayernu v rámci Bundesligy padlo viac ako 2,5 gólu. Bayern je v tomto zápase rozhodne favoritom, Schalke sa v tejto edícii Bundesligy dostrápi, a to hlavne v koncovke. I najlepším strelcom je Caligiuri so 4 gólmi, čo je dosť biedna vizitka, navyše 2 z týchto 4 gólov bolo z penalty. A to Caligiuri nastupuje najčastejšie v tejto sezóne ako pravý back, respektíve wingback, a len 4 zápasy odohral ako pravý záložník. To len potrhuje biednu ofenzívu Schalke, i keď obrana Bayernu v tejto sezóne nie je určite v poriadku, myslím si, že to Bavory zvládnu s prehľadom a tento zápas vyhrajú. Tretím zápasom bude anglický šláger medzi Manchesterom City a Chelsea. Guardiolovi zverenci si po zaváhaní proti Newcastlu napravili chuť proti Arsenalu, ktorí zvládli perfektne a bolo na nich radosť pozerať. V strede týždňa si ešte City odkrútilo predohrávku s Evertonom. No poďme k zápasu s Chelsea. Manchester City zvolilo vo víkendovom zápase proti Arsenalu veľmi zaujímavú taktiku, o ktorej by som rád aj urobil samostatné video, pretože reálne sa Guardiola vrátil na časovej osi asi do roku 1930, konkrétne do Talianska k Vittoriovi Pozzovi a jeho formácii 3-2-2-3, čiže nechcem o tom veľa kecať, no je to mega zaujímavé, takže ak to chcete, píšte do komentov. Čo sa samotného zápasu týka, očakávam podobný duel, ako sme už v tejto sezóne zažili. City dominantné, s väčším držaním lopty a určite aj nebezpečnejšie. Chelsea v hlbšom defenzívnom bloku. Variantov priebehu zápasov je určite viac. Tým možno očakávanejším je vedenie City. Ak by to Chelsea musela trošku otvoriť, bude veľmi zaujímavé sledovať súboj pravej strany City proti ľavej strane Chelsea. Ak nastúpi napravo Bernardo, možno to nebude až také zaujímavé, ale ak by šiel napravo napríklad Sterling a Alonso by hral presne tak, ako to u neho býva zvykom, vysoko hore a na ručnej brzde, do toho na ľavej strane Hazard a ako ľavý stoper Luis, mohlo by to byť veľmi zaujímavé, ako by to ľavá strana proti rýchlemu Sterlingovi zvládala. Zvlášť, ak by musela útočiť, a čo si budeme hovoriť, Chelsea je z ľavej strany nebezpečnejšia, čiže z ľavej strany útočiť bude. Druhý variant je ten, že City gól nedá, respektíve ho nedá skoro a Chelsea bude hroziť tak, ako v ich prvom zápase. Tamto potom bude o viacerých faktoroch, no kľúčom ku gólu môže byť David Luiz alebo Rudiger. Obaja vedia nájsť dlhou prihrávku ofenzívneho hráča, aj preto očakávam na krídle Pedra a logicky Hazarda. City bude presovať určite vysoko, Jorginho bude pod tlakom, nebude mať dostatok priestoru na svoje ťukačky a založenie útoku, preto považujem práve stoperov za kvázi najväčšiu útočnú zbraň. Chytenie lopty a dlhá prihrávka na krídelníkov, prekonanie vysokého pressingu. A ak City zvolí podobné rozostavenie ako s Arsenalom a na ihrisku vytvorí až 4 defenzívne liney, práve tá dlhá prihrávka na krídlo môže byť silnou zbraňou. Obaja krídelníci, či už hlavne Hazard, ale aj Pedro, vedia individuálne preraziť obranu supera a aj skórovať. A čo viac, Chelsea už má v týme aj Higuaína. Ten síce niekedy šetrí krokom, no dokáže loptu podržať na kopačke, takže kľudne môže obrana Chelsea hľadať aj jeho. No a stále je tu aj Giroud. Ten síce nie je gólový, ale čo sa týka vzdušných súbojov, je na tom ešte lepšie. Takže ani táto varianta nie znie zle. Je síce menej gólová, ale do rýchleho breaku a prekonanie pressingu City ešte možno je platnejšia. Čo myslíte vy? Ešte som vám sľúbil kombinovanú zostavu týchto dvoch tímov. Aj keď to možno bude pre fanúšikov Chelsea trochu kruté, no hráčom, ktorý sa zmestí do tejto zostavy, bude Eden Hazard na ľavom krídle. Trošku ale váham s ľavým obráncom, kde by mohol byť Marcos Alonso a viete čo, aj ho tam dám, pretože Mendy je zranený a Danila určite Alonso dokáže prekonať. V zostave nebude ale ani Kanté. Je to rozporuplné, beriem, no pozrime sa, kde v tejto sezóne hráva. Na pravom záložníkovi. Je tam lepší ako jeden z trojice, David Silva, Bernardo Silva alebo Kevin De Bruyne? Rozhodne nie je, preto som ho do zostavy ani nedal. Tak ako som nedal Mendyho, ktorý je určite lepší ako Alonso, ale túto sezónu neodohral prakticky nič. Myslím, že to bolo 9 zápasov. Je to smutné, ale Kanté nie je najlepší pravý záložník na svete. Nie je to CM-ko a o tom svedčia aj výkony, ktoré sú na defenzívnom záložníkovi oveľa lepšie. Prejdeme už ale k hráčom, ktorých sa oplatí sledovať toto hracie kolo. V minulom kole doslova zažiaril útočník Augsburgu Alfred Finnbogason, ktorý prežíval celkom podarenú streleckú sezónu. No svoje štatistiky výrazne zlepšil v spomínanom minulom kole, kedy strelil hattrick. Aj napriek tomu sú jeho čísla viac než pôsobivé, to sa musí nechať. 15. Augsburg čakajú v ďalšom kole Brémy, ktoré sú 10. a tak by islandský útočník mohol v peknej streleckej forme pokračovať aj v tomto hracom dni. Druhým, opäť útočníkom, na ktorého sa oplatí zaostriť, bude borec, ktorého ste už často spomínali pod minulotýždňovým videom, Juan Zapata. 27-ročný útočník z Kolumbie, ktorý sa nepresadil v minulosti v Neapole a pri veľmi nežiaril ani v Udine a Sampdorii, zažíva sezónu snov a už teraz láme svoje osobné rekordy. S 15 gólmi je tretím najlepším strelcom súťaže. Hráč s lepšou formou budeme hľadať veľmi ťažko. V posledných 10 zápasoch strelil tento borec 16 gólov v rámci všetkých súťaží a to už je teda dosť šialené.
Čo myslíte, presadí sa aj v ďalšom zápase proti Spal? Posledným tretím hráčom bude kontroverzný, často sledovaný a kritizovaný Paul Pogba. Ten prežíva pod vedením Ole Gunnara Solskjaera parádne obdobie a čo sa týka celej kariéry, atakuje svoju najlepšiu sezónu ešte z dresu Juventusu, kedy v série A zaznamenal 8 gólov a 13 asistencií. Solskjaer využíva Pogbu presne tak, ako má. Paul má dostatok slobody a čo je najdôležitejšie, verí mu. Konflikt s Mourinhom tam určite bol, pretože není možné, aby hráč po zmene manažéra tak ožil. Je to úplne iný borec, ktorý dokazuje všetkým, že dokáže a môže byť najlepším záložníkom na svete. Poďme si ešte ale prejsť v krátkosti všetky zápasy, ktoré nás v tomto hracom víkende čakajú. Ligue 1 štartuje už tradične dnes zápasom medzi Dijonom a Marseille. V sobotu odohrá svoj zápas PSG, ktoré v minulom kole utrpelo prvú prehru v sezóne. No a v nedeľu sa celé kolo dohrá. Monaco sa predstaví na ihrisku Montpellier, Saint-Étienne na Rennes, no a Lyon vyzve Nice. Série A začala svoje 23. kolo už včera zápasom Lazio Empoli. Dnes nás čaká duel trápiaceho sa Chieva s AS Rím, ktoré potrebuje body ako soľ. V sobotu tu máme zápas Fiorentiny s Neapolom, no a Inter sa predstaví na ihrisku Parmy. Všetky ostatné zápasy sa hrajú v nedeľu. O 18:00 si môžete pozrieť zápas Juventusu na pôde Sassuola, no a kolo nám uzatvára zápas AC Cagliari. Nemecká Bundesliga začína taktiež dnes zápasom Mainz-Leverkusen. V sobotu štartujeme o 15:30 zápasom Dortmund-Hoffenheim. Súbežne s Dortmundom beží aj zápas Mönchengladbachu s Hertha Berlin a taktiež zaujímavý zápas medzi Lipskom a Frankfurtom. O 18:30 spomínaný duel Bayern-Schalke, no a v nedeľu sa kolo uzavrie zápasmi Bremen-Augsburg a Düsseldorf-Stuttgart. Španielska La Liga štartuje taktiež dnes, takže ak nemáte program, futbal v telke určite ide. Dnes si môžete pozrieť zápas Valladolidu s Villarrealom. Sobota prinesie skôr zmienené madridské derby. V nedeľu odohrá svoj zápas Sevilla s Eibarom a o 8:45 aj Barcelona, ktorá sa predstaví na ihrisku Bilbao. 23. kolo La Ligy uzatvára pondelkový zápas medzi Alaves a Levante. Anglická Premier League má pred sebou 26. kolo. V sobotu začíname o 13:30 zápasom Fulham Manchester United. O 4. odohrajú svoje zápasy Arsenal s Liverpoolom. V nedeľu tu máme dvojicu mega zaujímavých duelov. Tottenham vyzve Leicester, no a nedeľnou čerešničkou je duel medzi Manchesterom City a Chelsea, ktorý začína o 5. Kolo uzatvára pondelkový duel medzi Wolves a Newcastlom. Pozrime sa ešte na tikety. Ja som opäť zvolil piatkové zápasy. Tentokrát som si vybral taliansku a nemeckú ligu. V zápase Chievo AS Rím verím viacej Rímanom. Tí síce dostali sedmičku, no cez víkend remizovali s AC-čkom a Chievo je posledný tým tabuľky. Druhý zápas je z nemeckej ligy, kde sa Mainz stretne s Leverkusenom. Bayer dokázal poraziť Bayern a verím, že v dobrej forme dokáže pokračovať. Ak si môj tiket sadíte stavku ke MaxiTip, dostanete kurz 3.15. Ja som klasicky stavil za 500, takže vyhrá skoro 1600 českých. Svojim tiketom prispel aj Práža. V zápase medzi Dortmundom a Hoffenheimom verí viacej lídrovi súťaže. No a v zápase Fulhamu z Manchester United tipuje výhru Červených diablov a pokračovanie spanilé jazdy Ole Gunnara Solskjaera. Ak si Lukášov tiket stavíte v MaxiTipe, dostanete kurz na úrovni 2.80, čo pri stávke za 500 robí potenciálnu výhru na úrovni 1400 českých. Svojím názorom na tikety prispel aj veľký odborník na stávkovanie Lukas. Když sa podívam na tiket Vilka, tak je to dosť podobný ako minulý týden. Tyhle ty zápasy mohou úplne bez problému vyjít, ale na svůj tiket bych je nikdy nevsadil z důvodu, že ten kurz mi přijde prostě málo hodnotný. V poměru riziko-výnos, když se podíváme, tak AS Řím v posledních třech zápasech tak ztratil vedení 3-0 na 3-3, potom dostal sedmičku od Fiorentiny a potom nedokázal porazit ani AC Milan, tak nevidím moc důvod, proč bych za 1,7 jim měl teďka věřit. Stejně tak Leverkusen proti Mainzu, vlastně jsou to týmy, které od sebe dělají 3 body a na kurzu to není vůbec znát. Oba týmy jsou v docela dobré formě, Leverkusen je navíc venku a přesto je tak obrovským favoritem. Pro mě prostě nevýhodný kurz, každopádně typ určitě vyjít může. Na druhé straně Práža zvolil Manchester a Dortmund, což je pro mě úplně mnohem větší jistota právě v tom poměru riziko-výnos, než AS Řím a Leverkusen. Prostě Manchesteru a Dortmundu budu určitě věřit víc, protože mají teďka nějaký stabilní výkony, dobrou formu, pro mě i slabší soupeře, líp hratelnější než na Vilkovém tiketu Řím a Leverkusen. Takže za mě více přikláním opět k tiketu Práži a na závěr doplňuji to mým tiketem, který jsem nazval tiket Manchesteru. Budu volit taky Manchester United, který mám hodně nastudovaný a proti Fulhamu musí určitě zvítězit. Bojou o ligu mistrů, o 4. místo, to je teď jasný cíl a poslední Fulham by měli bez problému zvládnout. K tomu přidávám druhý Manchester, který ve šlágru tohoto víkendu narazí proti Chelsea. Myslím si, že u Chelsea se opět ukáže
ten problém s útočníkama, jelikož Igai neumí hrát velký zápasy a to se teďka ukáže a Manchester City je v lepší pohodě. Chelsea vlastně v posledních třech zápasech venku má skóre 0-7, má obrovský problémy na hřištích soupeřů a Manchester City nebude hrát další týden Ligu mistrů, takže můžou hrát v plný sestavě, nemusí to nějak rotovat a věřím, že tenhle ten zápas zvládnou a budou ještě hodně prohánět Liverpool, který jim dává tu šanci a tím se u Manchester City zvyšuje ta namotivovanost. Takže přeju vám hodně štěstí a jako klasicky najdete u mě další free tip na Instagramu. Toľko dnešné predpokladáno. Nezabudnite nám posielať vaše tikety na Instagram a kľudne ich budeme aj zverejňovať. A ak ešte nie ste zaregistrovaní na MaxiTipe a máte aspoň 18 rokov, môžete získať aj bonus 2000 českých korun na stávkovanie. To nie je rozhodne málo. Moje meno je Vilko, ak sa ti dnešné predpokladáno páčilo, hoď nám odber, video aj lajkni a nezabudni sledovať aj môj Instagram. Nazdar!